Deň otvorených dverí bol spestrený prezentáciou počítačových systémov aj sveta hier tak, aby to bolo pre deviatakov maximálne zaujímavé. Sme ich srdečne privítali na takejto akcii, ktorá spropagovala našu školu ako školu, ktorá sa venuje žiakom, najmä mechanikom počítačových sietí, sieťovým a technológiám, ktoré sú. Žiaci 9. ročníkov sa zoznámili so školou, s počítačovými učebňami, s pedagógmi. Aby to bolo zaujímavejšie, pripravené boli prednášky a prezentácie počítačovej firmy a hry na Xboxoch a hracích konzolách. Chceli sme tým deviatakom ukázať, že študovať informačné a sieťové technológie ako nový študijný odbor sa oplatí. Preto moje pozvanie prijali dvaja ľudia veľmi znalí herného sektora, ktorí prišli porozprávať niečo, že tie hry nie sú len o hraní, ale niekto tie hry musí jednoducho vymyslieť, naprogramovať. A preto dnešný deň sme aj pomenovali, že príď do školy poď sa zahrať a spoznaj svoj sen. Odborné školstvo má problém, ako náborovať a prilákať záujemcov o štúdium. Aj toto bol spôsob, ako sprístupniť štúdijný odbor informačné a sieťové technológie. Je to priama podpora smerovania žiakov, určenie, ukázaním nejakého smeru, čo by mohli niekedy v budúcnosti využiť. Je to nový štúdijný odbor a nový prístup celkovo k škole. Tak snažili sme sa im ukázať, ako v podstate také hry vznikajú, snažili sme sa im povedať niečo o tom, ako sa môžu uplatniť v tom hernom biznise, o tom, že proste je to aj o nejakej zábave, o tom, že proste je to biznis, v ktorom sú aj veľké peniaze, že to naozaj nie je len nejaká záležitosť, ktorá sa rieši doma pred televízorom a dať im taký ten pohľad z tej druhej strany. Záujem o podujatie bol veľký. Sme veľmi radi, že prišlo okolo 250 žiakov na našu školu. Prezentácia hier štúdijného odboru bola spojená so súťažou v hraní, kde mohli účastníci vyhrať zaujímavé hodnotné ceny. Tie získavali, aj keď pozorne zodpovedali otázky po prezentácii.